táto kapela má za sebou aj svojho frontmana? Má, jasné. Mhm. S touto kapelou logicky teda predpokladám, že sa poznáme aj my dobre. Áno. Boli niekedy u nás v rádiu? To v mojom vysielaní? Toto zisťujem. Čo? Nie, že chodia iba do dobrých rádií. Nie, teda neboli. Vieš, čo? U teba ešte neboli. 15 klikov si. Neboli to je to ešte. Rádio, čo má 1,8%. Áno, vieme. Dobre? Že nie je to popová kapela. Je. Tak ako, ak ju hrajú rádia, tak väčšinou sa tam rádia. Ale k nám nechodia. A, u teba no, ešte si neboli. Si nezavolal a neprišiel. Bratislavská čiže kapela. Čiže je to mladá kapela. No to veľmi treba mladá zistiť, kapela veľmi tým mladá. Pádom. Tak ešte neboli. Michal, to už zistíš ty. Uh-huh. Ty si mal je to skôr taká už, počkej, povedzme, ako za 8 rokov. Nie úplne najmladšia kapela. Ona môže byť mladá kapela zložením a trvaním na scéne. Trvaním. No počkaj, ak za 8 rokov mojej rannej show ešte neboli u nás v rádiu, tak to nemôže byť. Dobre, tak ale vieš, Corbin Dallas bol u teba v rádiu niekedy? No ale Corbin Dallas nie je typická popová kapela. No tak teraz áno, je to normálne hrávaná kapela. Je to kapela, ktorú hrajú maximálne dve rádia na Slovensku, alebo tri. Prečo maximálne? Mohli sme počuť pesničku alebo hudbu tejto kapely aj v, povedzme, televíznom seriáli. Áno, jasné. No ak je tu Ďurko and Company, ja sa veľmi teším, lebo sú to milí ľudia a super kapela, ale pravdou je, že nie je vnímaná ako popová. No. Kto je Ďurko? Ale nie je to ani čistý underground, ale... Neživia sa výlučne členovia kapely iba hudbou však. Tak je to. Spýta sa, či frontman je... Počkaj, to som až skoro tak terafilo? PA, popredný architekt. Tak už je to takmer isté, podľa mňa. A ja si myslím, že ja to isté. Ja si myslím, že nebudem veľmi na omyle, keď poviem, že je tu Corbin Dallas. Juraj Benetti, Ozon Kukler, Lukáš Fila, Corbin Dallas. Ahoj. Čaute, chalani. Zlé, že popová kapela. Ja viem, že vy to nemáte práve úplne radi, ale nasmerovať vás nejako jednoznačne týmto chalanom musím. Jednoznačne popová kapela. Že vy nie ste úplne ja taký, si tiež že myslím, ťažký že to je úplne, prosto že... Chcete, aby sa pesničky páčili, aby si ich ľudia spievali, hrali. Áno. A to vám funguje úplne perfektne. 10 rokov na scéne, chalani. No, je to tak. Viete, kedy som vás... A stále mladá a začínajúca. Áno. Alebo teda stará a upadajúca, ako ste povedali. Počkaj, prvýkrát ja som vás videl tak zhruba 7 rokov dozadu. Naozaj, vtedy ste boli, že mladá kapela. Nie. A uvádzal som vás na Noci výskumníkov, možno si na to pamätáš, a hovorím si, dobre. A tí ľudia tam pod vami šaleli a zrazu sa to začalo odvíjať a už to prišlo. Stále architektúra. Architektúra, áno. Jasný. Stále radika, je... stále vydavateľstva, hej? Takže áno. Vy nie ste takí čistí profici v rámci hudby, že neživí vás len hudba. Chala. Je to vyslovene koniček, ale taký veľmi vážny. Máme ešte jedného člena, ktorý tu s nami není, Luboslav Petruška, ktorý... Sme mu napísali do Prešova, že sme vinkognite, ale on to teda povedal naozaj... Ľubo Petruška. Náš čikiliky Ľubo. Váš čikiliky Ľubo, ten zobral, že bude naozaj inkognito, tak je tu ako naozaj inkognito. A on je jediný profesionál naozaj hudobný z nás, štyroch vlastne. Takže tak váš koníček po 6 albumoch, 10 rokoch, množstvo koncertov, máte čas aj na to iné ešte? Neprelína sa koníček, už tak nevyrušuje trochu vaše pôvodné povolania, ten koníček? Áno, teraz je také obdobie, že náš koníček vôbec nás nevyrušuje, teda okrem... teraz áno, teraz vás ani robota nevyrušuje. Teraz je to v pohode. Celkom to ide. Ale takéto štandardné obdobie, to funkčné obdobie, nezasahuje to veľa do tej vašej pôvodnej profesie? Nie, my sme vlastne ako by sa rátame medzi výkonné kapely, lebo za koľko je to? 10 rokov, 6-7 albumov, to je relatívne dosť. To je veľmi slušné. Na Slovensku sú množstvo featuringov a spolupráci. Takže my to vyslovene potrebujeme preto, aby sme v tom našom normálnom zamestnaní vedeli fungovať tu tento protipol. A u teba protipol. Je to? Chcel som nadviazať na to, že už to proste jednoducho dá sa to zvládnuť. Že to už vieme spraviť tak, aby sme to zvládali všetko. Rodina, práca, kapela. Všetko to fiči. Jasné, robota v rádiu veľmi komunikuje s hudbou, vydavateľstvo, dajme tomu. Ale architektúra, ty si podpísaný pod mnohými peknými projektami a teraz príde, že čo tu muzikant nám bude rozprávať? Kresliť nám tu? Bojuješ s tým trochu? Snažím sa to oddeľovať, lebo není to úplne... taká najlepšia vizitka, že snažím sa tam, kde som architekt, aby ma vnímali ako architekta. Ako je to architekt. Dôležité, hej. Ale tak asi to v niečom aj vie pomôcť niekedy, že neviem. Aj to funguje, ale hej. Ty si bol jeden čas aj taký, že celkom vychytený fotomodel.
lebo ťa už tak pranierovali, akože nový slovenský sexy bol. Zachytili ste to, chalani, nie o ňom? Hej. Dokonca aj farbou hlasu, aj výzážou. Našťastie to pominulo. A keď sme hovorili o pesničke v seriáli, tak Za sklom je ten seriál, do ktorého vy ste robili titulnú pesničku. Dokonca vlastne. Ten seriál sa volá podľa našej skladby. Áno, áno, áno. A toto mi prosím ťa povedz, že... Ten seriál naozaj nazvali podľa vašej skladby, alebo je tak, to zhoda náhod? Tak jedine, že by prišli na ten istý názov. Potom, čo tak vyhovovalo. Potom sa ináč žácne na Slovensku deje to. Morfická rezonancia. Ale sme radi, lebo bola to pre nás zaujímavá skúsenosť. My sme tam robili aj scenickú hudbu, aj takú hudbu ako keby do seriálu. A to bola pre nás úplne nová skúsenosť. To bolo super. Toto sú Corben Dallas. Ďakujeme veľmi pekne, chalani, že ste prišli. Ešte si posediu raj. Ešte posedíme. Jasnačka, my budeme veľmi radi ešte, keď tú chvíľu budete, keď si vás diváci užijú ešte v poslednom zábere, samozrejme my vás. To inkognito, v prípade, že by ste chceli, budeme vysielať aj na budúce. Tešíme sa vám. Pekný večer. Príjemný dobrý večer. Dobrý večer všetkým vám, hlavne pri televízii. Áno? Tieň. More skrýva.